Čaute, tu je Tomáš z Vekasu. Dneska si spravíme takú recenziu, porovnanie a celkovo takú prehliadku Arcturus PP19. Budeme teda porovnávať s LCTčkovou PP19. Ktorá zbraň je lepšia v čom, pre koho je ktorá zbraň lepšia, ako sa na tých mechaboxoch pracuje, čo majú lepšie spravené, čo majú horšie spravené. Takže poďme rovno na to, nestracajme čas. Čím by som začal? Samostatné telo. Takto rozdiel medzi Arcturusom a LCTčkom samozrejme je veľmi poznateľný. Tá povrchová úprava, kvalita toho samostatného tela je na tých LCTčkách o radu, o dve vyššia. Samozrejme, nedá sa to porovnávať. Čo som si ja však všimol je to, že Arcturusová PP19 má to telo o trošku horšie ako Arcturusové klasické kalachy, čo ma trošku prekvapilo. Tá povrchovka, skúsim to trochu približiť, dúfam, že to bude vidieť, je taká viacej matná, ako keby bola ešte potom presprejovaná nejakým ďalším prípravkom, mi to prípadne. Takže to je za mňa trošku také mínus. Samozrejme, na tých LCTčkách tie tela sú nádherné, výborné, ale bohužiaľ tu nemá teda momentálne nejaké LCTčkové telo PP19, s ktorým by si to vedelo porovnať. Avšak už mi tých zbraní prešlo dosť rukami, aby som vedel povedať objektívne, že ako to je na ktorom. Poďme ďalej. Takže my sme na tomto Arcturu sa prehadzovali, samozrejme, ako je vidieť, predpažbie za Arcturusovské klasické, ktoré teda je, má zo spodu jednu risku, z boku má druhú risku. Horok je klasický front handguard, plastový, ako je na kalachoch. Tá je tam v podstate nič špeciálne. Toto predpažbie, ktoré sme tam dávali, je od LCTčka z tie série Z, sa mi zdá. Pasov je tam v celku fajn, avšak to predpažbie je trošku dlhšie, takže treba si tú časť, ktorá drží to samostatné telo vzadu, treba si to samostatné predpažbie v tele, treba si ten výstupok zbrúsiť ako aj z bokov, tak aj na dĺžku si ho treba trošku skrátiť. Jediná vec, čo sa mi osobne trošku nepáči, je to, že najkrajšie licuje to predné upevnenie s predpažbím, ale naozaj to si človek všimne, až keď ide na to v podstate s lupou. Predné predpažbie tam sedí krásne, to není žiaden problém. Teda ešte budeme vymieňať pažbu za sklápací tubus na M4-kové pažby, ale to až to v podstate až potom, keď tá zbraň pôjde zákazníkovi. Ďalej sme tam teda dávali ešte od Core Airsoft z Talianska karbonový tlmič, kde teda budeme vyrábať aj výpun do neho. A to je v podstate zvonka všetko. Takže v podstate tá zbraň príde vám v takejto konfigurácii bez teda zenitkového predpažbia. Záver osobne za mňa je lepšie spravený ako na LCTčku. Drží tam trošku krajšie, samozrejme nemá žiaden pohyb do stran, krásne si sadne naspäť. To býva pri LCTčku trošku problém, že ten záver ide trošku ťažko naspäť, ale ináč je to v celku v pohode. Ďalej, čo sa mne osobne veľmi nepáči, je systém, ako je spravené uchytenie pažby. Klasicky tento záchyt pažby na CIMách, ELK-ách, na LCTčkách býva spravený jednočasťový. Avšak tuto, ako dúfam, že to bude vidieť, je spravený skrz dve časti, samostatný tento čudlík a samostatný ten záchyt. To sa mi osobne moc nepáči, lebo nevidím to, že by to bolo nejaké moc spoľahlivé. Časom podľa mňa môže táto časť rupnúť, že tam môže byť nejaký problém. Každopádne drží to v celku fajn, avšak tá pažba má aj v celku vôľu kvôli tomu, ako je toto spravené. Takže to sa mne osobne nepáči. Osobne by som tam dal už potom zenitko pažbu, ako vyrábajú, a bolo by to podľa mňa lepšie, vedelo by to trochu vylepšiť. Takže poďme teraz ku zásobníkom a ku komore, čo je teda najzaujímavejšia časť tohoto celého Arcturusu podľa mňa. Zásobníky sú oveľa lepšie, ako sú u LCTčiek za mňa. Pri LCTčkách, tí, ktorí už majú teda PP19 od LCTčka, vedia, že že pohyb toho zásobníku je naozaj veľmi veľký a nedá sa moc s tým nič robiť. Avšak u tohoto Arcturusu naozaj hore dole není žiadna vôľa a dopredu dozadu je, ale avšak to sa dá samozrejme vyriešiť. Takže to je za mňa super. Tie zásobníky sa mi zdá, že sú storanové, avšak klamal by som, neviem teraz presne povedať. Majú aj to, že ten jazyček trošku vytrča z zásobníka potom, ako prejde posledné bebečko, takže v podstate potom z komory vypadnú len 3 bebečka namiesto 4. Poďme ku tej komore avšak, ktorá je najzaujímavejšia na celej tejto zbrani. Takto z boku to aj dúfam, že bude vidieť. Je to teda rotárková komora.
Není to klasický kalachovský slider, tá komora je miliónkrát lepšie spravená ako u LCT-ček, to poviem rovno teraz. U tých LCT-ček tá komora je teda klasický kalachovský slider, ako sme zvyknutí z každého kalachu, avšak ona ide cez predný pin. Takže predný pin na front tranion, neviem teraz presne, ako sa to povie po slovensky, po anglicky to je teda front tranion pin, tak ten pin je na dve časti, čo je podľa mňa otrasná voľba od LCTčka. Celá tá zbraň sa kvôli tomuto jednému pinu strašne zle rozoberá na LCTčkach, avšak túto je to v celku dobre spravené. Tá rozborka samostatná je oveľa ľahšia a oveľa lepšia ako na LCTčkovom. Ďalej tá komora je TDCčková, čo je výborné. Naozaj z tej komory sa na ne dajú robiť veľmi pekné veci. Neskúšal som teda, ako tam pasuje napríklad komora od Begady. To si potom v budúcnosti vyskúšam ešte, ale avšak naozaj pri tejto nevidím tam žiaden dôvod to meniť. Naozaj tá komora je veľmi dobrá, veľmi dobre správený zámok. Jediný problém trošku je centrovanie komory skrz medený krúžok, ktorý sa dáva, osadzný krúžok, ktorý sa dáva na hlaveň, aby vycentroval, aby obmedzil vôľu komory voči hlavni. Tak je tam trošku väčšia vôľa, takže treba si tam dať, nefunguje tam dobre ten základný, treba si tam dať iný, prípadne dať si tam okružok a ten poriadne napasovať, aby to pekne vycentroval. V tejto teda zbrani je hop-up combo od Begady, je tam Fly 5 guma na základnej hlavni, ktorá je teda celá prečistená. Na základnej hlavni Fly 5 guma, regulárka 60 a 5 mm nab od Begady, ten hrubší v podstate. Čo sa podobá na Omega nab, len je trošku lepšie spravený, je trošku dlhší, čo je teda naozaj parada. Výborne to funguje s týmito gumičkami a z tejto zbrane vieme dosiahnuť krásny dostrel. Takže poďme ďalej, komoru máme za sebou, ďalej k tomu samostatnému mechaboxu. Zase je tam ten notoricky známy, veľa ľudí ho nemá rado, ja s tým nemám nejaký extrémny problém, mikroswitch. Perun Hybrid V3 do toho pasuje bez žiadnych problémov, krásne tam ide hodiť. Jediná vec, čo treba dať pozor, je, že ten perun si treba posunúť čím viacej dopredu, a prednú časť teraz sedí v podstate cca a tu treba trošku vytlačiť hore smerom. Potom to zašrobovať, potom nebude žiaden problém s tou procesorovkou. Treba si tam potom samozrejme ešte trošku upraviť selector plate, aby tam tie, ako by som to povedal, aby to vlastne tieto selector plate inserty od Pernu, aby tam pekne sedeli, ináč to funguje bez žiadneho problému. Ďalšia vec, čo je na Arcturuse lepšie spravená, je rýchlo výmena pružiny. Ako je vidieť, krásne už je tu spravený výrez, dá sa to spraviť aj na LCTčkách, to nie je problém, ale je dobré, že toto príde už od základu. Len sa odšrobuje tento zadný šrobík, potom je tam klasický trň, rýchlo výmenný, potlačí sa, potočí sa a je pružina von. Takže to je podľa mňa geniálne spravené na tomto a za to som veľmi rád, že takto mi v podstate Arcturuse uľahčil prácu. Ďalšia vec, čo je veľmi dobre spravená, je far selector, je jednodielný, ako už je pri LCTčkách aj, čo je výborná vec. Zase není tam potom problém, ako býva často pri cimach, hlavne býva problém, že v podstate kvôli tomu, že je tam tri kontaktné plochy, tri teda ozubenia, tak potom tam býva veľká vôľa a niekedy sa deje to, že na full auto síce ide pekne, ale potom prepnem na semi a na semi mám zase full auto, musím si to dať až úplne dole, až potom ide semi. A to isté potom smerom aj hore. Avšak túto to není žiaden problém, krásne to funguje. Takže to je super. Jedna vec, čo sa mi nepáči na Arcturuse, je pistol grip, ktorý je veľmi úzky, takže káble do neho ne najlepšie pasujú, čo je za mňa trošku minus. Ja som vždycky rád, keď tam pekne idú napasovať tie káble, avšak tu je ten pistol grip upravený, je tam spravená nová drážka a tie káble tam už pasujú v pohode. Takže to máme z tej recenzie v podstate na to a porovnanie. Komu by som odporúčil Arcturusovú PP19, komu by som odporúčil LCTčkovú PP19? V základe tie zbrane sú si dosť podobné a to, čo s tými vieme spraviť, je takisto v celku podobné ohľadu mechaboxu. Motory sú v celku sa podobajú na seba, zdá sa mi, že ten Arcturus má trošku slabšie magnety, ale samostatný ten rotor je trochu silnejší, no má viacej obvinutie, takže má trošku vyššie TPAčko. Takže to ku motoru, tie sú veľmi teda podobné. Jedna vec ešte, LCTčko dáva 9 mm ložiska, čo za mňa
Nemám to osobne moc rád, lebo potom je tam problém s ložiskom, ktoré sedí pod piestovým kolesom. Takže to osobne sa mi moc nepáči na tom LCT-čkovom, ale samozrejme to je len taký nitpicking odo mňa. Vzducharina je v celku podobná, takže, ale v Arcturuse teda je plastová hlava valca, ktorú teda už zákazník predtým s ňou očividne niečo robil a už je celá vyhyglaná, takže sme tam hodili klasiku FPS software od nás, ktorú máme osvedčenú, funguje výborne. Válec je v celku dobrý, nerezový, takže to nebolo potreba meniť. Piesty sú si v celku podobné, ten Arcturusový má trošku širší hrebeň, čo je za mňa plus, vidím tam dlhšiu, lepšiu spoľahlivosť toho piestu. A hlava piestu je takisto z plastu. Takže my sme v tomto menili teda motor, je tam Nimrod 26 stepáčkový Blackbeard, je tam Perun Hybrid V3, ložiska sme nehali základné, tie boli v celku dobre spravené, pekne do toho pasovali Begady Silverline ložiska, takže to sme nehali na pokoji, základný válec, základný piest, tryska je vymenená za 19.8 Airsoft Parts, hlava válca je od FPS Software, takisto aj hlava piestu je FPS Software, karbonka a pružina je 130 FPS Software. Airsoft Parts. Jednu vec, čo by som ešte teda určite treba spomenúť je to, že ten samostatný Mechabox v tomto Arcturuse mi prípadne, že vzadu je trošku kratší ako je klasická V3, čo teda som bol veľmi prekvapený. To znamená to, že keď si nastavím AOE, Angle of Engagement, tak ako ho chcem, cca na tú 11. 12. hodinu, v tomto prípade sme to dávali na 11. hodinu, sme ho nastavovali, tak potom je problém to, že piest ide príliš dozadu a ten mechabox samostatný ho už nepustil, lebo on už končí a piest chce ísť ešte ďalej. Takže v tomto prípade sme robili short stroke o 3 zuby, aj na pieste, aj na piestovom kolese. A na 130-ke to teraz dáva výkon 1,45 joule na 32 bebečkách. Takže to určite dobre, že som sa na to spomenul, že som to ešte povedal. Na to si treba teda dávať pozor. Takže to je cca ku tomu všetko. Takže poďme si ukázať, ako táto zbraň strieľa. Takže poďme na streľbu. Baterka teda bude používaná 1450-ka, jedna z jednotka. Táto je nabitá cca na 12 V. Takže klasické perun pipnutie, poďme na semi. Flauto. Semi. A safe. Takže ako je vidieť, tak funguje to veľmi pekne tá zbraň s našimi úpravami. Ďalej teda ešte, čo by som spomenul z vonkajšej časti, frontside, treba mať vždycky ústevku na tom, lebo v podstate on je trošku zatlačený aj tou ústevkou dozadu, takže to je jedna vec, čo sa mi moc nepáčilo, že bez tej ústevky je ten frontside trošku vyhyglaný, ale ináč to není žiaden problém naozaj pri tom, keď bude človek používať tú zbraň, tak bude mať samozrejme ústevku nahodenú na zbrani. Tak, a je tam ešte teda PK6 od LCT-čka. Takže to je ku tomu všetko. Komu odporúčam LCT-čko, komu odporúčam PP19? Ak chcete túto zbraň na hru, páči sa vám tá zbraň, nezaujíma vás až tak to samostatné telo, tak by som išiel do toho LCT-čka, hej? Do Arcturusu. Ak chcete naozaj z toho výbornú zbraň na hru samostatnú, nechcete riešiť tú komoru blbú na LCT-čku a nezaujímavé vás to, že to telo je trošku horšie, tak potom určite ísť do Arcturusu. Avšak, ak teda chcete naozaj tú top kvalitu, najlepšie to, čo sa dá kúpiť, tak určite ísť do toho LCT-čka. To telo je neporovnateľne lepšie na tom LCT-čku. Takže to je cca všetko ku tomuto. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pripravujeme vám už ďalšie video na systéma PTV zbrane, čo bude teda veľmi tiež zaujímavé video. Takže ak máte všelijaké otázky, kľudne nás kontaktujte. Instagram, Airsoft Service, podtržník dvojité VCAS, alebo na Facebooku West Coast Airsoft Service, prípadne teda nám kľudne napíšte koment, či sa vám video páčilo, čo by ste radi ešte vedeli o tejto zbrani a určite vám radi odpovieme. Takže to je za mňa všetko a vidíme sa pri ďalšom videu z West Coastu. Čaute!